Volám sa Baška a mám 15 rokov. Do programu DOPE som sa zapojila preto, aby som sa všeobecne rozvíjala. A čo mi to dalo? Naučila som sa zatriediť tie aktivity do svojho týždenného harmonogramu tak, aby som všetko stihla a nerobila to na poslednú chvíľu. Začala som robiť veci, ktoré som doteraz nerobila a myslím si, že ma to tak nejak trochu naplnilo. Zistila som, že dokážem oveľa viac, ako som si myslela a úprimne som rada.